Toto bude džbán. Taký okrasný džbán na suché kvety. Do obývačky sa to dáva väčšinou, lebo tak. Venujem sa pleteniu košíkov ako koníček, to vediem. A u nás v rodine vlastne to bola tradícia, snad, keď som robil naposledy nejaký taký prieskum rodiny, tak som prišiel na to, že už to trvá takých 110-120 rokov, tá tradícia u nás v rodine. A prišiel som k tomu, že môj nejaký praprastríc vlastne začal s týmto pletením. Nezistil som, kde sa to naučil, ale vlastne on začínal s touto tradíciou, ktorá sa predávala potom v rodine. A viacej menej sa plietli košíky, zelené košíky, také tie jednoušné, dvojušné. A chodilo sa, predávalo sa, ale vždy to bola taká pomôcka finančná, dodatočná. Nebolo to remeslo, ktorým by sa naša rodina živila. Potom to otec sa naučil, no a ja som sa to vlastne naučil pred nejakýma 20 rokmi od strýca, ktorý vlastne byl vynikajúci majster, plietol aj biele, aj zelené košíky, všetko, čo sa dalo, dokonca aj kreslá. A vlastne on mi predal tú tradíciu tohoto pletenia. Aj potom ďalej som sa začal zaujímať o tú históriu, našu rodinu, ako to vlastne pokračovalo, tak som prišiel na to, akým spôsobom to u nás začalo. No a vlastne teraz sa tomu venujem vždy tak sporadicky, lebo nie je času, ja pracujem u železnice a mám popri tom ešte ďalšie aktivity brigádnické, aj kultúrne, takže nie je veľa toho času, takže viacej menej to beriem ako koníčka. Pletenie košíkov nie je fyzická námaha, skôr je to o vzťahu k tomu remeslu, že musí vás to baviť. Zaujímate sa aj o ten druh prútia, lebo zistil som, že máme 3 druhy prútia, s ktorým pletieme. Ďalej som zistil tie rôzne postupy a to je to vždy, to zajímá všetkých naokolo, že ako to vlastne je s tým pletením, že z bieleho a zeleného, či sa to neláme, prečo sa to varí. Na jaro sa dá ošúpať normálne ručne, ale potom už, keď je júl, august, tak už sa to nedá ošúpať, preto to uvaríme, ošúpeme, osušíme a potom, keď ideme s tým pracovať, tak vlastne to potom močíme. Vlastne to vychádza z jednej veci. Vždy základ je zelený košík. Začína sa tým, že si upletiete ten spodok. To je ten kruh, ten spodok. Do toho napicháte títo staváky. Tam sú tí medzere v tom kruhu, do ktorých napicháte tí staváky. Postavíte ich, zviažete a potom zase vedľa nich napicháte tieto prúdky, ktorými vlastne opletáte, napicháte a urobíte tento cop. To je vlastne ten počiatočný, ktorým vlastne prepletiete, je to cez 2, ťažko vysvetľovať, museli by ste to vidieť. No a už potom, keď to upletiete, tak vlastne zapletáte okolo každého toho staváka jedenkrát a tvorí to takúto mozaiku. Toto sú nástavcové, tí pletence a tí staváky vlastne vytvárajú ten tvar toho výrobku, ktorý chcete robiť. Ja teraz momentálne robím džbán, a ten džbán si vediem podľa toho, ako ho chcem. Dopletiem ho až sem a potom urobím také, takže musím to otvoriť a musím to vlastne vytvarovať týma stavákama. Na záver sa dáva potom ešte taká oblemka, sa tomu hovorí, oblemka z 8 prútov a potom sa vlastne týmato stavákama to všetko ukončí. Keby som to chcel teda zavrieť, tak títo staváky vlastne
je to zase taká technika, ktorou uzavierate ten košík a vlastne je ten výrobok hotový. Druhy pletenia sú rôzne, ale ja, aby som pravdu povedal, neodovzdáva sa to názov toho pletenia, takže nemá to nejaký špecifický výraz, alebo teda názov toho pletenia. Jeden, čo poznám, vždy hovoríme cop, a to vypadá tak ako cop, ale vlastne taký ten druh pletenia nie je u nás u Romov pomenovaný. Vždycky sa to odozdávalo očami, rukami a takým spôsobom. Boli dlhé roky, kedy u nás nebolo prútie, kedy sme museli chodiť po tých rôznych lokalitách, kde sme po nejakých tých vrbách pracne po jednom, po dvoch prútkach vždy narezali, ale teraz je obdobie, kedy u nás vysadili 2 prútníky, to teraz je na tú biomasu, čo tam robia. Takže nie je problém teraz narezať prútie. Aj včera večer predtým, než som prišiel sem, tak som si narezal behom hodinky prútie. Vtedy to trvalo nejakých 5-6 hodín, než sme narezali takéhoto prútia. No a tí lokality vlastne zanikajú tým, že keď ten prút neurežete na tom spodku, tak z neho vyrastie strom. A to prútie vlastne týmto spôsobom zaniká. To sa musí vždy vyrezať, každý rok sa musí vyrezať to prútie, ono znova narastie a rastie jak všetko z jara, ale tam je tá výhoda z jara, keď si narežete tie prútky, tak oni majú ešte toliko a tá kôra ide pekne dole. A keď už je to potom, po tej Ane, Ana je okolo 20. júna, tak už potom to prútie nejde šúpať, už tá koža je pevnejšia, tak vtedy už sa to varí, keď chceme biele výrobky, samozrejme. Keď nechceme, tak jak teraz tak upletiem zo zeleného prútia. Mne osobne sa to zelené prútie zdá zaujímavejšie aj na pohľad. Ono pletie sa biele preto, lebo je to pevnejšie. Ale keď to zelené prútie utlkáte, to je medzi týma medzerama takto utočiete, aby ostali čo najmenšie medzere, tak ten košík je aj tak pevný. A hovorím, mne osobne sa zelené viacej páči. Každý remeselník, či je to Rom, alebo nerom, vždy tomu dáva to svoje. Napríklad vymyslel som si nejaké veci, nejaké výrobky a vždy, každý jeden remeselník, hovorím, či to je Rom, alebo nerom, vždy tomu dá to svoje. Toto remeslo zaniká preto, lebo je strašne pracné a prináša malé financie, samozrejme. Málo kto ocení tú prácu a preto sa tým aj málo kto živí dneska už tým pletením, pretože to je dneska už taký skôr koníček. No a tí rómski remeselníci, oni vyrábajú košíky, tie sú najrýchlejšie a aj najviac idú na odbyt. U nás už viacej menej všetci pomreli. Už poznám len 2, ktorí pletú tieto košíky a ktorí chodia ešte ich predávať. Ako takto, že chodia po dedinách. Dneska už sú zmodernizovaní, sadnú do auta a vyvážajú košíky. U nás chodíme parta, ja mám takých starých dôchodcov, vždycky kamarádu v hospode a sedíme a bavíme sa. Vždy niekto prehlási, že chce košík na hryby, alebo niečo takového a to sa vždycky odozdáva takým spôsobom, že mu urobím košík a on mi v hospode zaplatí nejakú tú štamplu, ako sa hovorí. No, ja síce nepijem, ale vždy to nejako sa to vykompenzuje. Takže ja vlastne nepredávam výrobky. Niekedy sa stane, manželka chcela pre kolegyňu a to vždy oni ako nechcú to zadarmo, aby sa necítili ani oni, ani ja nejako zlé, takže vždycky vymyslíme nejakú cenu, ale vždy je to viac menej taká symbolická cena. U mňa. Ale poznám týchto svojich známych, čo chodia, predávajú tie košíky, tak jeden taký menší košík zelený
sa pohybujú okolo 5 eur, ten väčší okolo 10 eur, niekedy 15, podľa toho, kto ako si vypýta. Sú tí nákupné kabelky a tú jednu som dokonca predal. Ježiš, ale teraz neviem, to už si nepamätám, to už je strašne dávno, ale myslím si, že to vtedy 300 korún. Vtedy zase som to dával za symbolickú cenu, lebo v podstate tá pracnosť toho výrobku sa nedá oceniť. U týchto druhov prác sa ťažko ocení, pretože to musíte ísť na prútie, to prútie narezať, priniesť ho, pretriediť. Keď robíte biely výrobok, musíte ho uvariť. To samozrejme potrebuje priestory, musíte ho uvariť, ošúpať, osušiť, pred prácou zase namočiť a potom teprve robíte ten výrobok. Takže dajme tomu tí nákupné košíky, ktoré poznáte, to v podstate zaberie nejakých 10 hodín. A za 10 hodín si vyptáte nejakých 10 eur, pretože je vám blbé vyptať si viacej, tak 10 eur vám to vychádza 1 euro na hodinu. Takže je to ťažké takto oceniť. No. Preto je to viac menej, už to zaniká to remeslo aj z tohoto dôvodu. Lebo je kopu nezamestnaných aj medzi nami Rómmi, ktorí ešte by sa to aj naučili, ale keď mu hovorím, naučím ťa to a keď mu poviem tie ceny, tak to odmávne. Tá budúcnosť je, myslím si, že individuálna. Ja napríklad toto remeslo, keď ovládam, tak mám syna 15-ročného a ten má záujem. Keď pletiem doma, tak má záujem a snažím sa ho k tomu trošičku doviesť, aby som predal, lebo hovorím, je to individuálne, lebo pre mňa moja rodina a genéza, ktorou to vlastne prešlo u nás v rodine, toto remeslo, tak by som bol veľmi rád, aby to pokračovalo. A preto hovorím, že je to individuálne, lebo niekto proste, poznám veľa takých, ktorí už zomreli a po nich nezostali tí deti, ktoré by to vedeli. Takže ja dúfam, že toho syna môjho to naučím, až bude po puberte, samozrejme. On už niektoré prvky vie, ale už ešte nepríde, nepletie so mnou. Ale myslím si, že keď bude starší, tak už sa toho chytí a už aspoň v tom bude pokračovať. Takýto džbán vychádza hodina a pol som bol na prúdkoch, prišiel som dom, musel som to pretriediť, to znamená, že hodinu a pol k tomu, to sú 3 hodiny a potom, keď idete pliesť, to sú, dajme tomu, tí 3 hodinky, takže tak zhruba 6 hodín. Remeslo je krásne, ako samo o sebe však vidíte, že vždy každé jedno remeslo, či je to pletenie, či je to kováctvo, či je to čokoľvek, každé jedno je pekné a o
to vzácnejšie, lebo to zaniká.